Dnes je Medzinárodný deň boja proti drogám. Slovensko sa podľa posledných údajov radí medzi krajiny, ktorých počet drogovo závislých v posledných rokoch klesá, hovorí Rastislav Bobček zo Združenia Slovensko bez drog. Tie štatistiky o príjmu drog začali klesať posledné 4-5 rokov, pričom v iných krajinách to dosť stále stúpa. A hlavne v krajinách ako sú Holandsko, Čechy, kde vlastne dekriminalizovali tieto drogy. Najlepšou prevenciou je podľa neho informovanosť verejnosti, pričom vek detí, ktoré s drogami začínajú, je rôzny a záleží najmä od prostredia. Vo väčších mestách vraj začínajú s drogami skôr približne už v 16 rokoch.